Ako vyzerá investičné portfólio dolárových milionárov v Amerike? 30% akcie, 15% nehnuteľnosti, dlhopisové investície 17%, alternatívne riešenia 13% a hotovosť za ekvivalent 25%. Prečo je to takto? Poviem vám príklad. Minulý rok som klientke zostavila investičné portfólio rozdelené na krátkodobú, strednodobú a dlhodobú rezervu a peniaze sme alokovali do peňažných fondov, realitných fondov a akciových fondov. Ako to podľa moja klientka po roku? Pozrime sa na to. Na peňažných fondoch si držala likvidnú rezervu, aby v prípade neočakávaných situácií mohla kedykoľvek peniaze použiť. Po jednom roku sa tam nazbieralo vyše 900 eur, vďaka tomu, že priemerný výnos na peňažných fondoch bol viac ako 2%. V realitnom fonde, kam si uložila 30 000, ktorý je slúži na strednodobú rezervu, to znamená investuje s optimálnym horizontom 5 rokov, tam už má po roku zarobených 2200 eur. Jedna pekná dovolenka pre celú rodinu. A poďme na to akciové portfólio, kde investuje 300 eur mesačne. Tam sme zaznamenali pokles minus 2%. Keďže ide ale o dlhodobú investíciu na dôchodok, samozrejme klientka sa s tým nerobí žiadne starosti, práve že po servisnom ratingu po roku navýšila investíciu 300 eur na 500 eur, pretože v poklesoch samozrejme nakúpi viac a tým pádom môže počas následného rastu viacej zarobiť. A toto je dôvod, prečo alokovať svoje peniaze do viacerých aktív. Nie vždy sa všetkým aktívam bude dariť, ale keď si rozložíte tú svoju finančnú rezervu na krátkodobú, strednodobú a dlhodobú, vždy budete mať peniaze k dispozícii v určitom časovom horizonte a samozrejme vďaka diverzifikácii rizika poklesu sa môže stať to isté, čo sa stalo mojej klientke, že po roku zarobila viac ako 7% na realitnom fonde a viac ako 2% na peňažných fondoch, ale tie akcie urobili minus 2%, stále je však v pluse. A toto je dôležité, ako sa pozrieme na celý ten finančný majetok. Pre viac tipov z oblasti osobných financií sledujte môj profil a pre zostavenie finančného portfólia ma neváhajte kontaktovať.